Jednou z najrešpektovanejších byliniek na podporu imunity je echinacea a väčšinou sa používa koreň. A môžeme ho použiť vo forme tinktúry alebo vo forme odvaru. Takže kedy čo použijeme. Ak chceme echinaceu ako vyslovene podporu imunity počas týchto exponovaných chladnejších mesiacov, tak je lepšie použiť tinktúru, lebo echinacea je ochladzujúca. No a my sa v zime nechceme ochladzovať, čiže ten alkohol v tinktúre vlastne svojou teplou povahou vyrovná chladivú povahu echinacei. Ale keď ju chceme napríklad počas ochorenia s nejakou vyššou teplotou, čiže chceme skrátiť priebeh ochorenia alebo teda zlepšiť, tak je lepšie použiť odvar, pretože v tom prípade máme vnútri v sebe horko a práve vtedy je ten ochladzujúci efekt echinacei, neviem priznať to slovo, žiaduci.